Podnikať kedysi a podnikať dnes je úplne iná hra. Nie je lepšia, nie je horšia, len iná. Kedysi podnikať znamenalo vybaviť papiere, nájsť kapitál, prenajať priestor, kúpiť stroje alebo tovar, skladovať zásoby, riskovať všetko dopredu. Najťažšia vec v minulosti? Začať. Vysoký vstupný kapitál, veľká zodpovednosť, veľký ríst od prvého dňa. Ak si začal, už to bol hrdinský výkon. Najľahšie? Dopyt. Bolo menej konkurencie, menej podnikov, menej možností pre zákazníkov, keď si robil veci dobre. Zákazníci prišli. Dnes podnikať znamená otvoriť laptop, založiť firmu za 10 minút, začať s nulovým kapitálom, služby, digitálne produkty, marketing cez mobil, globálny trh na dosah jedným klikom. Najľahšie dnes začať. Nízky vstup, takmer nulové bariéry, prístup ku know-how a technológiám. Najťažšie? Začať a vytrvať. Väčšia konkurencia, ťažké rozhodovanie a ťažké udržať si pozornosť, zákazník má 1000 možností, potrebuješ identitu, hodnotu, viditeľnosť a mnohé ďalšie. A napriek tomu to nikdy nebolo ľahšie. Držím ti v tom palce.